Ahoj, takže dnes máme 23. jún 2024 a nachádzame sa na krásnom hoteli Lux Grand Gobra Mauriciu, kde momentálne trávime 4 nádherné noci. Zajtra sa nám chystá svadba, takže skutočne, ak túžiš mať výnimočný život, aj takto to môže vyzerať. My sa tu vlastne presťahovali v apríli, akurát si vybavujeme ročné víza a cestujeme po svete posledných 6 rokov. Takže skutočne aj tá moja práca, čomu sa venujem ako médium psychiatrika, transformačná koučka, mentorka, to mi práve pomohlo. Ukázalo tú cestu, ako uzdraviť moje vzťahy, akékoľvek staré emócie. Naozaj sa trápila dlhé roky, sa nedokázala pohnúť vo svojom živote, ale bola som odhodlaná, ochotná sa učiť pracovať na sebe a to mi skutočne vytvorilo život podľa mojich predstav. Posledných 6 rokov cestujem s partnerom po svete. Mám úžasný naplnený vzťah. Boli sme roka 3 mesiace na Dominikánskej republike, 2 roky sme žili v krásnom Guadalupe, francúzsky Karibík, potom sme boli 2 roky v Portugalskom Madeira. Od apríla žijeme na Mauriciu a tu už cítime, že to by mohol byť náš domov. Čo skoro sa vydávam, zajtra máme úžasnú svadbu a skutočne by som povedala, keď sa pozriem na to, koľko som sa trápila, aká bola tá ťažká cesta, aj ten život mi prešiel stále, ako prekážky, bloky, proste naozaj, či cez prácu som musela poslať 1000 životopisov, cez 12 zamestnaniam za sebou, kým som začala robiť niečo, na čom som 10 rokov pracovala, aj keď nakoniec ten život nám prináša ďalšie posuny, ďalšie zmeny, o ktorých ani nevieme. A skutočne verím, že každá z nás môže žiť výnimočný život vo svojej sile, plnom potenciáli a čo ja hovorím rada, že buď dosiahneš po čom túžiš, alebo o mnoho lepšie. Takže ak skutočne túžiš posunúť svoj život na vyššiu úroveň v každej oblasti, emočnej, vzťahovo, finančne, podnikateľský, možno v rámci skutočne tvoriť si unikátny život iba podľa tvojich podmienok a ešte počas toho mať podporujúceho partnera. A možno v poriadku možno si pomyslíš na chvíľku, že ale ten vzťah je komplikovaný, nemám tam tú podporu, proste to by som musela nájsť niekoho nového. Tak nie, ja mám pre teba riešenie a skutočne ak pochopíš tú vedomú komunikáciu, ako vyriešiť aké životné situácie a problémy s väčšou ľahkosťou, všetko je možné. Lebo ty stojíš za to, tak by som povedala, vstup do svojej sily, poď si po to riešenie. A keď možno nevidíš tú cestu v rámci seba samej, tak ťa pozývam pracovať so mnou. Som médium psychiatrika liečiteľka, transformačná koučka a mentorka. Mám 6 rokov praxe, 20 rokov skúseností v rámci môjho života, veľa rôznych naozaj zaujímavých skúseností, ktoré vieš nájsť na mojej stránke na jankeva.sk. Takže skutočne, ak uvažuješ o nejakej zmene a možno máš za sebou rôzne coachingy, terapie a stále nemáš tie výsledky, tak potrebuješ niekoho, kto vidí, čo tam vlastne je. Lebo ja nepracujem s klientami s tým, že ideme sa teraz rozprávať a hľadať, čo by teoreticky mohlo byť funkčné. Ja ti presne poviem, mám hore vlastne to napojenie, komunikujem s dušami a dokážem sa presne pozrieť do tvojich energií, do toho, aké máš emócie, kde sú, aké rôzne bloky, až po to detstvo, generačné bloky, minulé životy, až cez tú budúcnosť. Takže príď sa porozprávať a uvidíš, že ten život môže byť o mnoho krajší a o mnoho rýchlejšie. Často tie riešenia nie sú až také ťažké, iba potrebuješ vedieť, čo presne potrebuješ vyriešiť. Teším sa na teba.